Muži i ženi máme v sebe vnútornú ženu a vnútorného muža. U mužov má vnútorný muž samozrejme vedenie a u žien rovnako, avšak každý z nás tam má ten svoj protipol, ktorý chráni tú našu podstatu. Vnútorný muž u žien chráni tú našu vnútornú bohyňu a u mužov tá vnútorná žena chráni toho vnútorného boha. Takto je to nejak zariadené a bez prijatia toho protipólu sa nedostaneme k svojej podstate. K svojej najhlbšej podstate a k svojmu najhlbšiemu a najväčšiemu potenciálu. Čiže ak ako žena nepríjmem svojho vnútorného muža, ktorý má určitý súbor vlastností a energií, ktoré sú výsostne mužské a ktoré viem v určitých situáciách použiť, tak kým nepríjmem jeho podobu, ktorá sa skrýva vo mne, je kdesi hlboko vo mne, tak dovtedy sa nedostanem ani k svojej vnútornej bohyni, ktorá je mojím najväčším potenciálom. Ten vnútorný muž v žene a vnútorná žena v mužovi je akýmsi anielom strážnym celej tejto polarity a zabezpečuje rovnováhu. Doslova sú to takí strážcovia, ktorí strážia to najcennejšie v nás. Preto je veľmi dôležité poznať svojho vnútorného muža a u mužov poznať svoju vnútornú ženu a prijať ju. U každého to bude inak, pretože každý z nás je iný a má jednoducho iné vlastnosti, mužské a ženské. A každý inklinuje k iným typom energií. Napríklad nie každá žena bude mať rovnakého toho vnútorného muža a bude čeliť rovnakým výzvam mužských vlastností. Rovnako muž, každý muž má inú vnútornú ženu a tá mu ukazuje iné ženské vlastnosti. Je dôležité prijať tieto protipolové vlastnosti v nás a zmieriť sa s tým, že z nás môžu niekedy, ak sme v nerovnováhe a nie sme vo svojej pravej roli, tak z nás môžu vyskakovať. Môžeme ich príliš prejavovať. A vtedy sa hovorí, že sme v mužskej roli, keď sme ženy, a že muži sú v ženskej roli. V skutočnosti tieto naše protipóly majú zostať vnútri a skryté na to, aby chránili našu pravú podstatu. Čiže môj vnútorný muž má zostať v mojom vnútri, chrániť moju vnútornú ženu, aby sa mohla plne ďalej rozvíjať a vyžarovať do sveta. A u mužov zase tá vnútorná žena má tiež zostať v ich vnútri. Ako protiváha tej mužskej sile. Keď je žena v tej mužskej roli, tak vlastne ju ovláda. Samozrejme v prvom rade ego, a mnoho nastavení spoločnosti, ale aj ten vnútorný muž. Avšak tam sa dostáva do takej nepriaznivej role. A tam nie je hrdina a ochranca tej vnútornej ženy, alebo tej ženy ako takej, ale tam sa stáva destruktívnym. A ničí to potom aj tú ženu. Čiže keď som žena, tak môj vnútorný muž je môjim vnútorným rytierom a ochrancom môjho najhlbšieho pokladu, ženskosti. A naopak to zasa je u mužov, kde tá vnútorná žena je ochrankyňou ich najväčšej citlivosti a ich srdca, ich zdroju lásky, ktorý dokážu cítiť a dávať, keď sú plne rozvinutí vo svojej mužskej sile. A je dôležité poznať tieto polarity sami v sebe a poznať, kedy sa vychyľujeme z rovnováhy. Je to väčšinou vtedy, keď nás prepadne hnev alebo zúfalstvo. Keď u žien je to väčšinou vtedy, keď ich prepadne obrovský hnev alebo zatrpknutosť alebo pocit nespravodlivosti, pocit zneužitia, využitia. Keď žena padá do obete a do pasívnej agresivity, to je vtedy ju ovláda ten vnútorný muž, ale je to v zmysle nie ako ochranca,
ale ako niekto, kto ju oberá o energiu, kto ju ničí, pretože ju vedie cestami, ktoré nie sú jej. A u mužov je to vtedy, keď ten muž prepadá do slabosti, takej letargie, apatický je, možno sa sťažuje, je smutný, tak to je vtedy, keď tá jeho vnútorná žena ho ovládne a on stráca svoju mužnosť. Samozrejme, že je tu aj taká možnosť, že muž je príliš agresívny a žena je tiež taká príliš apatická, ale vtedy zasa hovoríme o takom navonok hranom nejakom postoji voči tomu všetkému. Pretože ak je žena napríklad príliš meká a apatická, tak niekde hlboko má potlačenú veľmi hlbokú agresivitu. A zase naopak, ak je ten muž navonok príliš agresívny, tak má obrovský strach a zase tam nejaká vnútorná žena, ktorá v ňom, ktorá sa cíti byť zneužitá alebo nie je vo svojej role, v akej má byť. Ja tu však hovorím o tých najčastejších situáciách, do ktorých sa dostávame. A v dnešnej dobe je to tak, že tie ženy sa dostávajú do tej mužskej role a muž do tej ženskej role v tým, že ženy sú viac tvrdšie a muži sú tým mekší. Poznanie týchto polarít v sebe nám dáva priestor sa jednoducho vyladiť do takej roviny, aby sme sa vedeli ukludniť a správne sa rozhodnúť. Pretože ak nás ovláda tá polarita, ktorá nás nemá ovládať, tak potom sa ženieme veľmi rýchlo dopredu, ale sme čím ďalej tým viac vyčerpaní. No a je zaujímavé sledovať, že aj v horoskope narodenia máme tieto polarity v podobe Marsu a Venuše a môžu nám o nás veľa prezrádzať, pretože každý z nás má nejaký ten potenciál rozvíjať svoju vlastnú polaritu. Ženy tú ženskú, muži tú mužskú. A do istej miery to odhaľuje aj horoskop narodenia, ktorý ukazuje, kde sú tie možnosti, kde je tá ochrana, dary, ale kde sú aj trochu možno tiene alebo nástrahy, keď pracujeme vo svojom živote s týmito dvoma polaritami. Najdôležitejšie je však si zapamätať, že vždy, keď sa chceme stať plnou ženou alebo plným mužom, naozaj tým veľkým mužom a veľkou ženou, veľkým bohom, veľkou bohyňou, vždy musíme najprv prijať v sebe tú opačnú polaritu. A prijať to, čo možno sa nám nepáči. Pretože väčšinou sa to najprv vždy ukáže ako nejaká negatívna vlastnosť. Ale na to sa treba pozerať, že to sa dá pretaviť do toho ochrannej úlohy, ktorá môže práve že naopak chrániť našu pravú polaritu, našu pravú ženskosť alebo pravú mužskosť. A túto našu opačnú polaritu v nás musíme využívať na ochranu samých seba a svojej podstaty, svojej duše. A nie na to nejako zbraň voči druhým a voči vonkajšiemu svetu, keď máme strach. Toto je to, čo si musíme prvom rade uvedomiť. Čiže žena využíva svojho vnútorného muža na ochranu svojej vnútornej bohyne a muž využíva svoju vnútornú ženu na ochranu svojej vnútornej mužskej sily a schopnosti milovať toho najcitlivejšieho srdca, ktoré má v sebe. Takže nebojme sa týchto polarít v nás, stačí im dať to miesto, ktoré im patrí a tú pozornosť, ktorú si zaslúžia. A potom budeme žiť v súlade so všetkými energiami, ktoré nás obklopujú, ale aj tie, ktoré sa v nás nachádzajú.